do štartu. Do stihov nám zostávajú posledné 3 minúty. No, 3 minúty bis zum Start. Dve minúty do štartu, noch 2 Minuten bis zum Start. Pripomínam najmä tým, ktorí nechodia na dosti často, že štartuje sa z met, čiže rozhodca pri štarte je už v dráhe na mete 2140 metrov. No a kone, ktoré majú nižší zisk, budú z prvej mety, to je Luthier Boko a Best of Joker. Potom trojica Hovlings, Bimalady a Ilibili a Gimme 5 pôjdu z ďalšej mety 2165 metrov. Zvedaví budeme najmä na výkon Hovlings Bimalady, kobila švédskeho chovu, ale v lani bola v nemeckom tréningu, teraz ju má v opatiere Jindřich Klaubenschalk, ktorý je v jej súke a uvidíme, ako si poradí s touto švédskou rodáčkou. 1 minúta do štartu, noch 1 Minute bis zum Start. Start frei. Nádherný štart v podaní 5 aktérov. Začína sa dublová cena opcie v Bravantice na trati 2140 metrov z met o 30 000 korún pre ročný a starší kone s 5 aktérov a veľmi rýchlo na nohách Best of Joker. Zostane Sochoresero, ktorého naviguje Elena Salkovič-Wolf na druhej pozícii, potom spolufavorit Luthier Boko zostane Bright Forces and FFF Stables, ktorého vedie Lorenz G. Rinkes. Na tretej priečke potom nová akvizícia Trotcenter Alet, švédska rodáčka Hovlings Bimalady, súke s Jindřichom Klaubenschalkom, vedľa nej sa však objavuje Gimme 5, skúsený francúzsky rodák, zostane Bright Forces and FFF Stables, súke má amatéra Davida Papežíka, no a poradie uzatvára podľa očakávania Ilibili, švédska rodáčka, takisto kobila, ktorá prišla z nemeckého tréningu, do stáje Kalifornia, v súke má amatérku Marii Štichovú. Takéto je poradie zhruba po 3/4 kilometri, stále však vpredu kone z prvej mety, tentokrát už ale strieda Luthier Boko Best of Jokera. Hovlings Bimalady na 3. mieste, ale to tam nahustené, zvonka sa teraz tlačí dopredu Gimme 5, potom v úvodnom kilometri sa kone objavujú pred tribunami znova, môžete ich povzbudiť potleskom do záverečného okruhu. Tempo nie je veľmi rýchle, teraz sa skôr taktizuje, v čele už je Luthier Boko s Lorenzom G. Rinkesom, ktorý siahal dnes na hat-trick, ale nevydalo, takže teraz môže získať druhý triumf, pokiaľ mu ešte budú stačiť sily a možno mu pomôže aj druhý stajňový kolega, ktorý sa už tam dostáva na jeho úroveň, a to je Gimme 5. Na tretej priečke teraz zavretý bez priestoru Best of Joker, to isté platí o dvoch kobylách zo Švédska, Hovlings Bimalady a Ilibili. Kone sú na záverečnej protiľahlej stene, 600 metrov do cieľa, tempo sa začína pozvolne zvyšovať. Luthier Boko, 8-ročný valach, má všetko veľmi dobre rozohraté, uvidíme, či Best of Joker nájde rezervy. Zvonka zatiaľ nikto neprichádza, je tam Gimme 5 na tretej pozícii,
snažiť by sa ešte mali Helving Viva Lady a najmä Ilibili, ale tá je momentálne na 4. 5. priečke zvonka. Uvidíme, či ešte skúsi prekvapiť Marie Štichová v jej súlke. Ilibili sa posúva na 3. 4. miesto, ale pôjde vonkajšou nevýhodnou stopou. Do cieľovej roviny točí ako prvý favorizovaný Luthier Boko, za ním je schovaný ešte aj Best of Joker a zvonka má dobré šance aj Gimme 5. Je to zatiaľ dvojička stajne Bright Forces and FFS Stables, raz, dva dobeh pre zverencov Veroniky Chalupkovej. Luthier Boko vyhrá pred Gimme 5, tretí Best of Joker, štvrtá Helvings Viva Lady a piata Ilibili. Veľmi komorné, pokojné dostihy naproti tomu, čo sme videli pred tým, no a double pre Lorenza Rinkesa, zásluhou Luthier Boko. Priestore cieľa už očakávame účastníkov dnešných 5. dostihov, jedného z vrcholov Dubnovej ceny obce Bravantice. Videli sme dobeh raz, dva pre zverencov Veroniky Chalupkovej zo stajne Bright Forces and FFF Stables. No a v súlke Luthier Boko zaknihoval double na dnešnom mítingu Lorenz G. Rinkes, ktorý siahal na ďalšie dva triumfy, ale nevyšlo to veľmi tesne. Dve diskvalifikácie z prvého miesta, takže teraz napokon predsa len druhý triumf zásluhou holandského hnedého Valacha, 8-ročného koňa, ktorý v lani vyhral 2 dostihy, teraz už hneď pri tohtoročnej premiére dokázal zvíťaziť. Takže dekorácia, odozdávanie čestných cien, zástupkyňa starostky obce Bravantice pani Viera Šustková gratuluje víťaznému tímu, ešte foto na pamiatku, no a potom vyspovedáme Lorenza Rinkesa. Hi Lorenz, congratulations again. So it was quite an easy race. Yes, it was very easy. I took the lead, and then basically I was checking where my colleague was, and he was next to me, and basically nobody attacked me. So I could drive a fairly slow tempo for at least 1,000 meters. So and then. Yeah, the last 300 meters he's extremely fast. But second win today maybe should be more. Are you satisfied with? No. Next plan with this horse? Sorry? You will next plan with this horse abroad or in Czech? I don't know yet. I think a combination of Czech Republic and Germany. Thank you very much. To bol Lorenz G. Rinkes, ktorý zhodnotil nasledovným spôsobom účinkovanie Luthier Boko. Ľahké dostihy, sedel som vpredu a potom som si kontroloval, kde mám druhého stredňového kolegu. Gimme 5, ten bol hneď za ním, takže žiadna dráma sa nekonala s dostihmi, ale dnes nie je absolútne spokojný. Videli sme, že ďalšie 2 triumfy mu unikli. No a čo týka ďalších plánov a vystúpení Luthier Boko, bude to kombinácia štartov v Českej republike a v Nemecku. Toľko Lorenz Rinkes, ďakujeme za rozhovor a gratulujeme víťaznému tímu.